však. Tak to je dobrá robota, takto zvieratá, nebyť pri zvieratách. Akože je to v poriadku, no. Len niekedy ľudia, čo vôbec nerozumejú, tak je to také, keď im mám povedať výklad a oni im nerozumejú, takže... Ja, akože cudzinci. Áno. Neviem, zatiaľ som mal problém, že s Poliakmi, ktorí ani nerozumeli po slovensky, ani po anglicky, takže to je také. No. Chcete ísť aj vy dovnútra? Nie, ja si len takto videjko nahrám. Hej, nemusím chytať. A niektoré sú aj dlhosrsté. ليش مجرد يا رانب؟ لا وش؟ الوفا ايش؟ الوفا هذا الهامستر ياه زي الفار هو من اصناف ياه الفار اي زي ابن عرس. لا ابن عرس غير ابن عرس يجي من السماء Čiže oni celý život sú tuto, hej, v tejto miestnosti, tu sa pohybujú. Miesta majú dosť. A tam vidím, že sú zajace, s tými zajace môžu byť s nimi? Nemôžu. Nie. A hen je úplne malé, aha, to je mláďa. Niektoré, to sú Mláďa, mini. aj pohľadka. English? Yes. Do you want to pet it? They with them? Pet. Bed? يعني you mean to play with them or just it's okay, it's okay. Can be? I can. Yeah. One moment. Oni sú akože zvyknutí, že sa môžu hladkať, hej? Akože niektoré sa nechajú, väčšina akože utečie. Napríklad tak. Okay. Can be? So, don't grab them on... Just on the floor. Yeah. To je taktiež, to je potom, tam je potom, to sa mi zdá, že je papagaj nádherný, avšak samička, hej, lebo ona potom, keď bol to samec, tak vlastne on má žltú hlavičku a dá sa a potom má ju predelenú tým takým červeným bolierikom. A oni keď chcú, že sa im to nepáči, tak záležú tam donútra? Áno, áno, tam majú potom vnútornú bolieru, že tam je to také potom ich bezpečné útočisko, že keď majú už... Čiže, takže to sú z Ázie. Ázia, toto, kakadu rúžový mal byť teda z Austrálie a potom z tej Južnej Ameriky máme Amazonikov. Napríklad tu, ak vidíte Amazoniana, to je žltolíci, tento, čo sa teda bije s tým Alexandrom.
Áno, to je vidno, to sú zelení, to je ten istý, a to je iný, ten. Nie, tam sú teda dva Alexandre, hej, teraz už 3, samci, samičky a potom máte toho jedného, ten s kratším cholosom je teda Amazonian, žltolíci, to je potom ten juhoamerický papagaj, nehladká. Aha, takže on napríklad takto, toto je iný druh ako ten. Áno, všetko sú to iné druhy, áno. Tí, čo teraz sú tam, to sú tí istí, ale toto sú slovenské. Toto sú bažanty, áno. A pekné sú aj tí. No poďte. No super. Na ruku, áno. Aj vám ich zaberiem, ak sa vám nebude páčiť niečo, dobre? Tak ahoj, Milan. A oni sú ako zvyknutí? Sú zvyknutí, ale nehladkáme. Iba na ruku idú, áno? Tak si prosím zasadnite. Možno vám pôjde práve, Milan. Hej, to sa musí rozhodnúť, no tak. Len potom Milana nepúšťame k topánkam, áno? Ako k topánkam? No k topánkam, lebo on keď ho vám odkusní kúsok, tak to aj zožere. No, takže my máte aktuálne na sebe kakadua rúžového, tým, že my tu máme aj papagáje z iných rôznych končín sveta, ako napríklad Ázia, to sú práve tieto Alexandre čínske, a to sú vlastne papagáje, u ktorých je teda rozoznateľný ten pohlavný dimorfizmus. A to znamená, že viete rozlíšiť samca od samice. Môžete si všimnúť, že práve toto je samček, tamto sa bijú dve samice, alebo aspoň sa minimálne spolu komunikujú. A je to vlastne rozoznať, viete, podľa zobáka. Vidíte, že samček má teda krásny oranžový ten zobáčik, zatiaľ čo tie samičky majú čierny. No poď. Tak Milan. On sa volá Milan? Milan, tento má jedno meno. A ešte aj Dodo tu je a to je vlastne Amazonian žltokorunný a ten je vlastne potom tam. Ten je dobrý, no ten, áno. Ten tohto bude zaujímať telefón dosť. Hej? Oni sú také, toto sú tí naši, čo berú veci a... Aha, to je super. Tak to bude hodnotné video. Áno. Jeho zaujímajú takéto, hej? Áno. No. Tak on je chutný, no. A potom tam máme ešte austrálske papagáje, to je potom napríklad papagaj kráľovský, ktorá môžete vidieť tam, ten úplne červený vzad. Takže ale oni sú, nie až nejaké veľké zajace, to sú také... Nie, to sú také normálne. Hej.
Čiže čo oni celý deň jedia, hej? Celý deň ležia, jedia. To sa hnevá asi. Ako? Že tak kuckal, ako keby, že on chcel ma, hej? To robia často. Ale tento je zajímavý, ten má dlhé. No hej. To je kríženec. Ten je chutný. Teraz tu sú aj mláďatá, lebo sa nové narodili. Aha, Tak aj také menšie tu pobehujú. aha. Tam vidím šedého, chutného. No a ľudí sa neboja? Nie. Oni sú zvyknutí, lebo ľudia ich chodia pozerať. No, od narodenia sú na to zvyknutí. A oni vlastne žijú, toto je ich priestor, hej? Áno. Tu tak spia, jedia všetko. A koľko ich je tak zhruba počet? Zhruba okolo tých 30. Ale teraz to neviem presne, preto lebo sa narodili tie nové. Čiže určite ich je viacej. Ale plus minus. Dobrý. Zanúka, pozrieť. No, ale aj hej, ak sa dá. Čo, tieto dve sú mladšie a tamtá je staršia. Áno. Tento má 38 rokov, tie majú 10. 38, tak to je ešte mladý jedinec. Dlhý život má pred sebou. Darlo sa volá, toto sú Darla a Sandy. Tu je samička a samček. No. Vlastne keď je teplo, tak je tu na Darlo. On býva vo vtáčom dome, keď je zima. No a Toto je najväčšia korytnačka, čo tu je. áno, Takže on má 38 a tieto 10. 10. No a čo to je, jaká odroda to sú? Korytnačka ostrohatá. Tak sú ešte väčšie. Na Galapágoch je ešte väčšia. Galapágska, nie? No, asi určite neviem. A najdlhšie si predvajú. No. No a niečo má s nohou. S tou prednou. Nemám, to má tak normálne. Hej. To sa nič nejde. Teraz Darlo. Chceš by si sa odfotiť? A stačí mi odtiaľto. Nejdem ich vyrušovať už.
pelikány biele, inak sa nazývajú aj pelikány rúžové, kvôli tomu, že vlastne v tom čase párenia oni tak z rúžou kasnú. Vlastne do toho zobáčika, ktorého môžete vidieť, vedie vopchať až 13 litrov vody. Vlastne aj v tej voľnej prírode tak oni lovia tú rybku, že vlastne oni si ju ulovia aj s tou vodou, tú vodu potom takzvané vyplujú a spapajú čistú rybku. U nás dostávajú taký ten kilogram rybiek na deň, takých tých menších a my im ich vlastne hádžeme. Samca a samičku rozoznáte väčšinou podľa tej veľkosti. Môžete vidieť, že samička je teda výrazne menšia ako samec. Samec ide. Tu za vami. Ten môžete skúsiť pohľadkať, ale či sa vám bude dať hladkať, to vám povedať neviem. A vlastne na nás by vás aj šiel uhryznúť alebo niečo, tak vy sa brať nemusíte, pretože vlastne oni majú ostrý, iba ten končík zobáčika, tie vlastne bočné strany sú úplne super. Ideš po vás domy? No co? Tady pomáhli, vidíš, že... Radšej by som nešiel. Dneska nemá svoj deň. Oni teraz môžete všimnúť, že je tak trošku ružovší, že nie je čisto biely, že im teraz dáko končí to obdobie párenia, čiže on si ešte stále chrániť samicu, chrániť seba vlastne. Ty domy po vás, vieš? Už sú takí, že v pohode, akože Yogi vidíte, že by si ešte pospal, alebo bude trošku viac aktívnejší v tomto smere. No a vlastne vo voľnej prírode sú takíto medveď živí skôr s dochlinami. Ono je to kvôli tomu, že medvede nemajú prispôsobený chrup na trhanie surového mäsa, pretože tieto ich zadné stoličky sú vlastne rovnako ploché a tvarované ako my ich máme. Takže ako my nedokážeme jesť to surové mäso ani tie medvede. A sú to aktívne zvieratka, pretože celý deň vám takýto medveď prespí iba 4 hodiny, 20 hodín sú hore, takže to presne opak leva. Na to kvôli tomu, že v tej voľnej prírode využívajú veškerú aktivitu na vyhľadávanie stravy, to znamená, že nemajú problém prejsť do potrebovania 50 až 80 km. No a sú to dobré plavci, dobré lesy a dokážu vyvinúť rýchlo až 50 km za hodinu. Najlepšie vyvinutosť myslí majú čuch a sluch, zrak majú slabý. Do nejakých 30 metrov vás vidia zaostrenie, do 100 metrov rozmazanie ako takú makuľu. No a čuch majú až 2100 krát lepší, takže nás by určite vyvinú nejaké 2 až 3 km. Takú zdochlinu do 5-6 km. No a v každom veku dokážu takéto medvede manipulovať až sa dvojnásobkom svojej váhy. To znamená, že už teraz sú schopní potlačiť, potiahnuť aj nejakých 600 kg. A celková dĺžka života takéhoto medveďa vo voľnej prírode do nejakých 20-25 rokov, tak to v zajaті sa vedia, že až do 40, lebo tým, že ich krmíme každý deň, tak u nás nemajú zimný spánok, čo je pre nich lepšie, lebo rýchlejšie rastú, rýchlejšie priberajú. Vo voľnej prírode, keď majú medvede zimný spánok, tak oni počas neho vlastne chudnú, strácajú hmotnosť a dokážu stratiť vyše 100 kg. Takže zhruba 1/3 do svojej hmotnosti. No a cez zimu to jak? Oni tu nie sú, to nie je otvorené, nie? My sme celý rok otvorení, áno. No. Takže keby ste napríklad aj cez zimu chceli k nám prísť, tak ich uvidíte aktívnych. A možno aj viac aktívnych, ako sú teraz. Oni práve, že tie medvede nenávidia leto, skôr preferujú hlavne ten chlad. Áno. Akorže keď sa ráno to zviera aj pozrieť, tak to nie je zviera do leta. No jasne. Dobre. Máte ešte nejaké otázočky? No. Dobre. Dobre, tak vám teda ďakujem krásne. Medveďa hnedého. Máme tu dvoch samčekov, ten, ktorý sa asi postaví, tak to je Yogi. No a tento najkrajší, tak to je Bubu. No a sú to bračekovia, ktorí sa narodili 16. januára 2020 v Českej republike u súkromného chovateľa v Zlíne. No a k nám prišli ako 2,5-mesačné bábäťka s motornosťou do 4-5 kg. Aktuálne majú už 6 rokov a váhu do tých 300 kg, ale že stále to nie sú dospelé medvede. V podstate títo naši budú dospelí až vo 8 roku, kedy budú vážiť tých 350-360 kg a veľkostne sa budú pohybovať do 2,5 metra. Momentálne majú 2 metre, keď sa postavia na zadné laby.
No a tieto naše medvede krmíme každý deň. Dokopy dostávajú do tých 30-40 kg potravy, ale to asi 20 alebo tých 15 až 20 kg pre jedného medveďa. Na medvede sú vši žravci, ale z tých 92 až 3% bylinožravci, takže vám zažerú to, čo je sladká šťavnaté. U nás zostávajú hlavne ovocie, zeleninu, pečivo. No a keď majú napríklad aj narodeniny, tak aj tortičky sa im robia. Dal by si, čo to je mole? To je moje, to nie je tvoje. Dal by si Bobo. nie, hej. Prestaň. On je zvyknutý, že mu vždy dáte niečo, on je zvyknutý. Nie? Áno, oni by si najradšej dali toto fajné studené. Aj melón by sladké melón by akože oni toto dostávajú, ale nie také to, že kofolové, ale dostávajú také, že jahodové, alebo to jablkové, čo to im vôbec nič neurobia, ale toto kofolové, čo, no, je to kofeín, takže asi radšej. No, není im horko v tej srsti takej? Áno, je, určite. Ale doteraz spali, veď som ich akože pred chvíľočkou iba budila. Ono zvyčajne dávame tým medveďom pol hodinku až 4/4 hodinku, takže skoro teraz spali tých tú 3/4 hodinu a potom ich vlastne zobudíme. Ale ako som ich išla vlastne budiť, tak už boli chore. Idete aj vy ku medveďom? Idete aj vy? Tak poďte. Nebojte, času máte dosť. Dobre, tak vás som poprosil. Hej, no, môžeme, áno. Dobre. Máme tu našich bengalských tigrov, sú to naše dvojičky, no jeden je schovaný vo vnútri. Tento sa volá Ice, má 9 rokov, do našej zoo prišli ako niekoľkodňové mláďatka od súkromného slovenského chovateľa. Boli kontaktné, ale len chvíľku. Kontaktnosť sa zrušila, keď začali rásť a teraz každá tá ich rada pre nás bola veľké nebezpečenstvo. Dávame im jesť 5 krát do týždňa. Zjedia 4 kg mesa. Dávame im hlavne kuracinu, jahňacinu, hovedzinu a rybacinu. Bravčovinu nie, pretože je masná a veľmi rýchlo by pribrali. Bravčovinu nie? Nie, lebo je masná. Aha. Ich aktivita cez deň je spánok, dokážu spať až 16 hodín denne. Tiger je jediná mačkovitá šelma, ktorá má pruhy. Ostatné majú flaky alebo niečo podobné. Zaujímavosť je to, že keby sme tigrovi ostrihali srsť, tak tie pruhy nie sú len na srsti, ale aj na koži. Takýto tiger sa vo voľnej prírode dožíva do 20 rokov, no v zajati to môže byť aj 25, pretože má všetko, čo potrebuje a má aj veterinára. Je parádny. Ale veľkostne je tak, jak ten lev. No. No, a v čom je rozdiel tiger a lev? Veď toto vyzerá ako tá levica. Podobne, že? Len je teda z iného kraja, lebo tie sú Afrika a toto je Ázia, nie? To je Ázia. Chceš ešte? No. No. Ale je to taká väčšia mačka. Tak rozdiel medzi nimi je hlavne v tom, že majú pruhy tigre. Hej, a to sa maskuje, to ako keď je v tieni, aby ho nebolo vidno. Krásny je tento, no. Si povedala, koľko sa dožíva? Ten je pekný, hej. No, ja sa počúvam. A medvede podrástli. No 2 roky som tu nebol, takže tohto si pamätám. Ten bol takýto. No, v voľnej prírode 20 rokov, v zajati 25. A Maco, no. To boli 2 súrodenci. Super je. Pravda, to som nepovedala. O termoreceptoroch si hovoril? Nie. Ako ide za tým jedlom, no? A vieš alebo nevieš? Viem, no. Čo je no? To si budem musieť pozrieť. Na fyzikoch má termoreceptory, vďaka ktorým vie na koristi nájsť najlepšiu tepnu. Práve do toho miesta sa zahrňa a tak je najrychlejšie usmrtí. Akože termoreceptory, že teplo, kde cíti teplo, tak tam ide? V podstate áno. Zajímavé. A majú dlhé očné zuby, ktoré majú približne po 8 cm. On ide po krku, nie? Tam ho kusne do krku. Ajško? A on vykrváca hotovo. Bezbolestne.
Dobre, super. Im nerobí problém skákať po tom snehu, alebo vlastne kľudne oni sa aj ohrievajú v tých domčekoch. Čo sa týka stravy, tak sú bylinožravce. Jedia väčšinou listy, nejakú zeleninu, ovocie. Čo sa týka tých mláďat, tak oni sú vlastne v tom váčku okolo toho pol roka, ale do tých 4 mesiacov ani nevieme, že sú tam až okolo toho pol roka začnú vyplikávať. A sú malé tak 2 až 3 cm a rodia sa vlastne bez srstie a majú červenú farbu. Na ne skáču vysoko len tak do 30 cm. Hej, tak to sú také malé, hej, to sú Dá sa potom tých 12 až 15 rokov. Hej, tak to sú také malé. Tak vážia tak do tých 27. 10 až 40 mladých. Zajímavé to je, no. Ja sa zapýtam. Boh vie, aké to má inteligenciu, či by sa to ako psík dalo naučiť. Tak mi povedali, že tak. Oni sú veľmi inteligentné v zime, keď napadol sneh a vyhrávali. Hej. Odhrnuli sme im chodničky a chodili prvýkrát iba po tých chodničkoch, aby to vlastne neomiazalo na nôžky. Takže sú Ale skované. viete ich mať doma normálne, aj bez žiadnych papierov, ako psa vlastne. Netreba povolenie, hej? Nie. Normálne ho iba prihlásite na obecný úrad alebo mestský. Ale žere len bylinožravec. To by bolo zaujímavé. To sú ako tie, aha. A oni majú potom aj mena, napríklad tamten vzadu, tak to je Honduras, taký ten čierny, on má 3 frajerky. Áno. Jedna je táto, bežová, to je Bolívia, potom tá, čo leží s takouto ofinou hnedá, to je Kostarika a tá čierna, čo stojí, tak to je Alpy, to je tretia. No a vlastne tá, čo je tam dole, to je Alpicera, tá ešte asi nemá meno, ale každá z nich má dceru. No a koľko majú tak rokov? Tie malinké? No, a to je jedno, to je ktorékoľvek. No tie malinké, tak tie nemajú ešte ani rok, ani jedna. No jedna asi hej, ale to nevidno. Akože on vidí viac, ale táto malinká nemá ešte ani rok. Hej. Ale oni majú veľký výbeh, to majú... Máme tu teda levou púšťových, máme tu takú svorku, volajú sa Clarence, Kailanala a Medy. Boli k nám dovezení ako pár dňoví, do tých pár mesiacov boli aj kontaktní. Najdlhšie sa kontaktní bol z vedľajšej svorky a to je Snow, skoro 2 roky. Takéto levy sa dožívajú okolo tých 15 až 25 rokov, zajačí, 10 až 15 rokov vo voľnej prírode. Jedia 5 krát do týždňa, jedia po tých 5 kg mäsa, jedia buď hovädzie, kuracie alebo jahňacie. Bravčovinu nejedia, pretože je veľmi masná, oni keď má ten 20-hodinový spánok, tak by z nej vedeli trošku viacej pribrať. Ale čo sa týka týchto levov, pochádzajú z Afriky, ale my máme od slovenského chovateľa, takže sa aj narodili tu na Slovensku. Je u nich na prvý pohľad vidno aj pohlavný dimorfizmus, samička hrivu nemá, samček hrivu má, ale keby sa dal vykastrovať, tak o tú hrivu môže prísť, takže my máme sterilizované samičky. Takéto levy, ako jediná mačkovitá šelma, každý tam má svoju úlohu, samičky majú za úlohu starať sa o mláďatka alebo loviť a samčekovia majú zase za úlohu buď pomáhať pri lovení, ale to naozaj veľmi, veľmi malinko, alebo chrániť celú tú svorku. Ich rev je počuť tých 5 až 8 km do diaľky. Váha u samíc môže byť okolo 120 až 140 kg, u samcov to môže byť okolo nejakých 220 až 250 kg, ale tieto naše nemajú presne určený váhový limit. Gravidita trvá okolo tých 100 až 120 dní, počet mláďatiek je 3 až 6 mláďatiek. Som začala pýtať, či neviem. Teba sa nedožívajú, prosím. Čo? Teba sa asi nedožívajú. Povedala som, hej? Dožívajú si na veľa.
No ak máte nejaké otázky, tak sa kľudne môžete spýtať. Hej. Čiže to koľko majú rokov teraz títo? 8. 8 ročný, aj ten samec? Áno. No. 8 oni kráľa. Bo oni sú každý inak narodení, oni nie sú súrodencami z Flensborka. Ale krmia sa takto, no nie, že sa ide do klietky, ale takto jedine, že... Cez takú šmykačku sa to dáva, toto je komentované krmenie, tieto kúsky miesta slúžia na to, aby sme ich trošku prebrali. Keď sa potom pozriete, tak tých domčekov, ako môžete vidieť Jaj. znova, tak potom to nie je pre teba. Hej, No, on, zavetieš. on prosí, že chce ešte akože žrať, hej? Áno, áno, ona vie, že ja mám, ale to mám pre Kaju. Aha. V podstate tam sú potom také šmyklavky, A správa sa, je to zväčšená mačka, je to isté, ale len akože väčšia... podstate áno. Hej. tiež potrebujú prespať. Ale je mohutná, no riadne. Majú tiež drsný jazyk ako mačky. Aj tie nohy veľké. Čiže keby tam bol, ona keby takto vyskočila, tak to by človeka aj Áno, zalahlo. práve preto už nie sú kontaktní, pretože keby nechceli, oni vedia ublížiť. Hej. Pol roka boli vlastne. No ale keď sú oni vlastne celý život medzi ľuďmi, čo ho krmia, tak oni by asi nezautočil, nie? Nie, práve že nemajú dôvod. Nemá dôvod, to je niekedy bolo v Oni sú strachu nejakom. najedení aj. Možno tou hrou by vedeli. No veď, Pokiaľ by nemal stres, hej, tak... Kajla tam. A ten nechce žrať, ten nie, tomu je to jedno. A pre nich je teraz vlastne není teplo, nie? Pre nich 35 alebo 30, to je... Práve, že oni majú radšej teplo ako zimu. V podstate tigre boli zase opačné. Oni boli viac v zime vonku a teraz v lete by išli stále dovnútra a zase levy boli v zime furt vo vnútri a teraz sú stále. Čiže toto majú prirodzené prostredie pre nich, akože, hej. A tuto ďalej ešte bude taký nie, taký biely, ten tu, To je tam tigra. ale ten nemá rád teplo, má? Nie veľmi. Skôr je vonku. Ten je z Ázie. Áno. Dobre, super.